Boled i Mlek už da jednim produkovateljem otkazali otkup mlijeka za teraz na 2 týždne. Da jedni už počali predavati kravi, a da jedni u rozpuki rucaju mlijeko, bo še kravi muša dojići rano i večer, a u laktofrizu nije dosť mjesta za njih. Taka situacija je so zdrobnima produkovateljami, a velikih mljekarni jeszcze nie počali rušati. Robili su Subotičku, teraz od 1. februara sme postali Imlek, takže oni diktiraju teraz. Najväčší problém majú do tých, co majú menej mlieka, co ešte u kantičkoch noša na odkupných mestoch, je daše kvalitet. Mlieka znači bakteriji do 400 tisjači i somaskiće do 400, co baš teško otrimac i tak, keď sam robiš, a nie keď 15-20 ljudi prinoši mlijeko. Takže oni teraz u opasnejšej situaciji jak mi ešte, za teraz mi še trimame. Januškovo teraz majú 103 dojky. Za 2015. rok nemajú nijaké plány, len pocrpajú i čekajú najprejde, ta ozda o rok budú znať na čím sú i co dalje planovať.